dnes máme výnimočné vysielanie, pretože so Zuzkou tu nie sme samé. Ahoj Zuzka. Čau Milotka. My tu máme dnes samých pomocníkov, ale skôr ako si ich predstavíme, musíte mi odpovedať na tieto otázky. Kto má rád šľahačku? Ja. Ruky hore. Ja. Kto má rád jahody? Ruky ja. Hore. Ja. Kto má rád lentilky? Ja. A teraz najťažšia otázka. Kto má rád zmrzlinu? Ja. Ja. A kto sa teší na deň detí? Ja. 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 Poďme si predstaviť deti. Kto to všetko je dnes s nami? Takže najväčší je Minko. Potom je Marek. Potom je Martinko. Potom je Ninka. Potom je Samko. Potom je Maruška, ktorá nám tu upratuje. Maruška, ahoj! A najmladší účastník, Toby. Toby, ahoj Toby! Marek a Minko majú zástery a to budú naši šéf-kuchári dnešní. Vy ste ich pomocníci. Dnes som si pripravila pre týchto našich všetkých maškrtníkov veľmi jednoduché sladkosti, ktoré si veľmi obľúbia, majú hlavne deti veľmi radi. Počkaj, ale najskôr ťa preruším. Veľmi jednoduché, ja tu vidím plný stôl. Čo to dnes ideme robiť? Budú to wafle, ozdobené šľahačkou, čerstvým ovocím a čokoládou. Potom si pripravíme banániky v čokoláde. No a potom mrzlinoví panáčikovia. A všetko to zvládnu títo naši pomocníci, mi chceš povedať? No, bez ich pomoci my dve by sme to určite nezvládli. Tak sa poďme pustiť do práce, chlapci. Takže do šľahačky ja dám vanilkový cukor. Minkovi dáme banán. Dobre. A nesmieš zdvíhať. Nedvíhaj, dobre? Ne, nedvíhaj. Toto si dám. A vy sa toto robia všetko, poukladaj, dobre? To je tvoja úloha, takto, pozri. Sú? Super. Môžem ochutnať? No, tam si namočíš škodku. Dobre, ochutnať. Skús. Minko, poď ochutnať, či šľahačka je dobrá. No, výborná. Aká je? Miam. Dobre, a teraz, keďže šľahačku máme, len prosím vás, nezjedzte nám ju celú. Na každý tanierik dajte waflu. Mareček, ale nie papať, waflu treba dávať. Nachystáme aj našim kamarátom. Tak. Super. Dobre. Teraz lyžičkou dajte šľahačku. Dobre. A Minko, teba poprosím tie jahôdky. Na každú Zoberi. Dáš jahôdku, dobre? Pozri, aké sú krásne, tak, červené. Dobre, daj tam... Poď aj Ninka, daj jahôdku. No poď, Ninka. Minko, aj Ninka, daj, zoberie jahôdku. Super, a teraz toto ti zoberie, Minko. Zoberieme do ruky a wafle so šľahačkou a s jahodami. Máme hotové. Ideme papáť, poďme na to. Mňam, mňam. Mňam, mňam. A čo nás tu boliť? Brucho, keď toľko veľa sladkosti pojme. Mňam, mňam. No to je pravda. Dobre, urobíme banániky v čokoláde, ktoré deti milujú. Určite sa nenájde také dieťa, ktoré by nemalo rado banánik v čokoláde. Potrebujeme na to banány, ktoré sú nakrájané. Potom potrebujeme piškoty. Čokoládu, ktorú si rozpustíme. A potom ja som si vymyslela takéto smiešné veci, na ktoré budeme banániky robiť. Zoberieme si jednu piškotu. Tak a potlačíte. Tak, náš. Tak. Super. Tu. A dáme jedno koliesko. Takto. Áno, tak, presne tak. A teraz urobíme to, že namočíme do čokolády. Daj banánik teraz. Tak, opatrne, lebo je moc. Super. Teraz Ninko. Tak. Môžem to zjesť? Môžeš spapať. A poďte, berieme Martinko, Samko, Marika, Ninka. Poď, šikovnúčko, a Tobi,
Tak. Vyber mu A Martinko, teraz ideme ajte. Robiť mrdlinkových panáčikov. Zmrdlinkových panáčikov máme tu kornútky, máme zmrzlinu a máme lentilky, kopček zmrzliny. Tá vyzerá ale dobre. Potom kornútok. To má čiapku. To má čiapku. A potom zoberieme lentilky, ktoré deti uchránili predo mnou. A dáme mu oči. Ale nie predo mnou, lebo ja som si dal jeden. Áno? Nevadí. A ešte potrebujeme mu dať nos, takže... Nos. Aj nos. Trpaslík. Pozor, pozor. Čo, veď to budeš mať ešte. Vládaš to? Kornúto. Oči alebo kornútok? Čo si vyberieš? Oči alebo kornútok? Oči. Dobre, oči. A Marek mu dá čiapku. A Marek mu dá čiapku. No poď Marek, poď k nám, poď mu dať čiapku. No ty daj čiapku. No daj čiapku trpaslíkovi. Super, no ten je krásny. A môžeme iba zjesť. Aj ty. Ako sa to vyberá? No ako sa to vyberá? No, to si zoberieme lyžičku. A ja... Vyskúšaj. Ďakujem. Aké je? A teraz, keďže máme plné brúška zmrdlinky, urobíme si niečo úplne také, že fajné. Kto má rád z vás melón? Dyňu? Ja. Všetci. Potrebujeme takúto zázračnú vecičku a budeme robiť, pozrite sa. Guličky. Guličky. A keďže tu máme kopec detí, tak tie guličky. Tieto biele sa môžu jesť. Ide ti to super. To bola krásna gulka. Ona len trošku ušla, ale inak je veľmi pekná. Tak, no ale nám to ide. Už si neprosíš zmrzku? Tak. Tak ju dáme sem k Ninka a ja ju potom spápam, dobre? Takže takto urobíme guličky, alebo iba nakrájame, dáme jahody, jablčka, aké ovocie máme. Zvýšili nám aj banány, takže môžeme použiť jahodu, aj tie. Banán. A vyskúšaš? Chci? Aké to je? Dobré. Dáte dva. A môžem si aj ja? Komu dáme ešte? A čo ideme robiť? Mňam. To je fajné. Všetkým deťom želáme krásny deň detí a týmto ďakujeme za perfektnú pomoc. A za ich skvelú spoluprácu. Ďakujeme. Ahojte. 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 Kývajte. Pa, pa. Pa, pa.